No takže ahoj, ja vás tu vítam a je tu môj let's play, alebo ako by som to nazval, je to alebo let's play, alebo gameplay, ale bude to skôr asi gameplay. A je to video moje ako prvé a je to hra, ktorá sa volá Metro Last Light. Takže, ako vidíte, že mám to aj po česky, a ako som už hovoril, že je to video moje ako prvé, takže ak tu budú nejaké tie one, ako neviem, napríklad ak tu budú nejaké tie chybičky a tak ma prosím ospravedlnite a ideme na novú hru. Hračský a hraničársky režim hodný pro nové hráči, jestli hráte Metro Last Light, poprvé doporučujeme si zvoliť práve originálny režim. HUD. Pravdelne užívateľné hry napovedy sú kráči k dispozícii. Dobre, hrať Enter. Ich obťažnosť. Tak si dáme na normálnu. A nastav posuním tak, aby byl levý obrázek sotva zviditeľný. Takže takto. Tak a ideme hrať, a tak hovorím, že je to let's play môj ako prvý, takže ma ospravedlnite za všetky chyby a ešte ak budú nejaké tie lagy, tak ma ospravedlnite, pozerajte si ukážky a môžete si to aj čítať, lebo ja vám to čítať isto nebudem, sorry. Monsters born to destroy us. The word was they were incredibly strong and unnaturally evil. That with bare paws they could tear armed men apart. That's all lies. Truth is even scarier. Takže máme teraz ísť niečo stisnúť, chociakú klávesu, tak ja som už stisol a teraz iba sedíme, máme v ruke nejakú zbraň a pivko alebo káve, alebo ja neviem čo to je, ale to je jedno. Ja som nejako pred válkou, myslím tam nahože, byl som ve vlaku. Sakra! No doriti, ale čo sa deje akože, co to kurva? No ale čo sa deje akože? Čo sa to deje, no akože ja by som bol veľmi rád, keby, že viem, čo sa tu deje a už tu niečo ide po nás a ako ja to zabijam a ide to po mne, sakra. Ale to už sú ľudia, veď oni sa menia na príčery a na ľudí, čo to je. Ide po mne, čo teraz? Sakra, a to je človek, hej, veď čo to je, on sa zmenil a on má niečo s okom. Čo to za krásne oko máš? No ale ty už asi nevyzeráš byť ako normálny človek, takže necháme ťa tak a on má krámy. Uho, to čo je toto je? Ty páč. Sakra, no čo to bolo? My sa voláme Artyom. A to nebolo naozaj, ale to bola ako iba naša táto nočná mora. I realize that as one of the Order now, you report to Miller. But we must persuade him to allow this mission. Khan, I told you to get out! This is a classified base, you shouldn't even be here. I'll take you to Colonel Miller. Follow me, Arthur. Takže, on je debilko, ten čo je vzadu, tak on nás volá. Voláme sa... My sa voláme, ako to bolo? During the last year of his life, Artyom, čo ja neviem ako to je, ale ideme si zobrať mi tento zošit, alebo čo to bolo, samozrejme aj zapaľovač, veď originál štýl.
zapaľovač musí byť. A takže ideme si zabrnkať, ak sa dá. Ono sa to dá vážne. Ešte čo sa to dá robiť? Magnetofón sme si zapli a ako vidíte, že sme v nejakej izbe a ja stále neviem, o čom je dej hry. No ale veď samozrejme je to chyba začiatok hry, no takže nič. Nečakajte. Když sa objaví tato, že niektorý zvukovník, ak to je nikto otevřeš. Takže otvoríme si zapisník alebo niečo také, alebo zošit s tlačidlom M. Čiže dal som M-ko. Zapalili sme zapaľovač a biež za Chanem na setkání s Millerem. Ale kto bol ten Chan? Ako no za... Dík, nejaký je frajer. Tak on je veľmi veľký, asi tvrdí. Ja som dobre, ideme ďalej. Privet, ej, on je... Rus, Artyom je jeden z tých, čo našli v D6 na hraní časky. Dobre, ale kde je ten, ako ten debilko? Máme ísť za Chánom, ale ja neviem akože, kde on je, alebo... No uvidíme, ať si v metru žíka, kto chce, kto chce, nemám s tým pořád pocit, že každá lítka venku môže byť i moje poslední. Už ste slyšeli, čo sa stalo v Romanovej skupine. Ideme sa vymasturbovať, ale je tu veľa múch. Sakra, choďte preč. A už sme asi pri ňom, tak sa mi... Ale nie, lebo tam sa nedá ísť, lebo on si bude mysleť, že sme uchyl. Takže ideme sem. Zhor! Nič. No, ale kde je ten Chan? Pani, ty nechceš zhorieť. Moment, za kým máme ísť? Za Chánom. Čo si ty? No ale ako... neviem, čo bude ďalej, uvidíme. Ahoj, Artyome. Víte ve zbrojnici, pri s tebe udiela hraničná reha. Tým to musím musieť zapiť, ale vedem, že musím pořádne zbrojiť. Takže, ide nám dať iba zbrane a potom niekedy budeme oslavovať, že som tu medzi nimi. Čiže Ečko. Zobral som si helmu. Alebo masku. Don't forget filters for the mask. Sure, it looks cool enough even without these, but they definitely make it better for your health. Takže zoberieme si aj filtre, aj onu, lekárničku. A ešte máme tu aj výplatu za mesiac, čiže náboje. But saving them to buy guns, attachments, regular ammo and equipment from merchants anywhere in the metro seems like a smarter move. No čo ešte chceš? Tap! A čo tu? Alright, now to the good stuff, huh? Let's get you some guns. Okay, no. Take the ones you want. Ako stále neviem... Aha, čiže to je takto, že môžem si zobrať nožík alebo čo, ale... Čo to je? No akože sorry, ale ešte sa budem... ešte sa musím ako naučiť, ako sa čo ovládá, no takže prepáčte. Ničite. Tuto zbúnový zásob je účinná na krátkej i strednej vzdálenosti. Jej pole nabitých šatúrach môžem ešte dlho, čiže to asi veľmi nie. Lebo my chceme samozrejme nejakú zbraň, čo bude dobrá aj na blízko, aj na diaľku. Toto sa mi veľmi páči, klasická preútočná puška, ačkoliv to nie je nejak mimoriadna zbraň, obyvateľia metra ju spolahujú s dobrým vlastnom veľmi výzor a to je nejaká tiež. Dobre, tak zoberieme si asi toto, vymeniť, nie, veď, dobre, dobre, ja som chcel toto. Aha, tak SC, no, ideme preč. SSC. Dobrá práce. Aha, takže my teraz ideme sa učiť strieľať. Ale však ja neviem. Aha, už máme tu zbraň.
a tak, moment, lebo som sa tady rozbehol, ja neviem čo vám hovoriť. Takže, vybrali sme si onú túto novú zdaň, ktorá sa mi ešte aj páči a ideme si ju mi teraz, odskúšať. Ečko, ale čo s tým Ečko mám ja? Dobre, to už tu mám, moment, ale ja chcem ísť prečítať, nie? Jaže to, akože do toho mám tu ja strieľať, áno? Tak okej, okay, no. Nevedel som. Ty debil. To je trefa, no tak díky, bro. To vidí vonku kamarát. Tak, hop do hlavy. Ako najväčší pán, aj toho kamen do hlavy. Tomu říkam zásah. Díky, no, bratu. Díky, bro. Zobrali sme si asi náboje a teraz máme ísť asi preč, alebo... Áno, otvorí sa vám dvere, stýšte, kde ste ten rozkaz. Neviem, o čo tu ide. Takže my teraz ideme niekde do neznáma. Neviem kam, ale uvidíme. A čo tu? Otvorte. Have you heard about Lesnitsky? What do you mean? Check with the guards at the lab. What the hell did you? Čo mám robiť, sakra, ľudia? Aha. Alright, let's go. Oh, to je aké epické toto. Dobre, no takže my ideme teraz, ideme niekde do neznáma. A aj keď viem, že sa to odohráva asi logicky v nejakom metre. A je to mega hlboké a veľké, čiže sa mi to... sa mi to páči. Moment, ale ja by som chcel teraz vyťahnuť ten môj zapisník, ale neviem ako. And wild steeds and treasures untold. Of course, the Tomb Raiders would always die horribly, killed by demons or ghosts, or their own greed. Khan, will you shut up or what? No, ale takže Bože, ja som sa ťa zľakol, ty buzerant. Sorry za to slovo. A takže my ideme teraz hore. Ale mám také obavy, že sa zrazíme s týmto debilkom. Takže očividne ideme hore, nezrazili sme sa, lebo on išiel po inej tejto kolejničke. No a uvidíme, čo sa bude diať. Takže ideme. Ako ste si už určite tak mohli všimnúť, že je to po česky. Aha, takže M-ko, bieš za Khanem. Aha, dobre, no tak to ešte sa mi nič nezmienilo. A máme aj super hodinky a ako vidíte, že teraz je večer, je 19.48 v hre a naozaj je 19.49. Ty kokos, tak to som veľmi dobre toto vyčasoval, super. Tak aj ideme niekde, neviem kam, ale... Čo? Otvor sa, ty debil. What if they meant us no harm, but were trying to communicate? Perhaps the severe pain and loss of consciousness suffered in their presence just meant we were incompatible. Machines with different wiring, but somehow you are the only one. Aký on je hacker? A ty tiež, no. A ďalší hacker, no sakra, vy čo tu máte, nejaký klub hackerov alebo čo? Jasne, exhibíci. If we don't fight for our lives in this new world, we'll be devoured. Takže ešte, ako vám chcem oznámiť, že toto video je moje ako prvé a budem robiť
budem hlavne robiť nejaké let's play, alebo ani nie tak let's play ako one, ako tieto gameplay, a budem robiť aj vlogy. Dobrá, a chceme a ty. Ešte vám chcem niečo oznámiť, ale to bude až asi až na konci videa, takže užívajte si hru. Dobre, nesú na to. Ktorý pretože. No ale ja hovorím, no veď, je tu asi nejaký DJ, čo tu môžeš šejkovať. Šejkuj, šejkuj, ísť tú prdelku, turururururu. Šejkuj, šejkuj, ísť tú prdelku, turururu. A tu čo máte? Oni tu hrajú nejaká GTAčka, alebo čo? Debili. Vieš, zachránim záhrady a nájdete spoločného temného. Ako do záhrady, no ale kde tu je záhrada? Moment. Takže tu vidím úplne hovno, aj keď viem ich aj po rusky, ale proste nechce sa mi to čítať. Moment, ale kde mám ísť? Deláš stejnou chybu. To bude vše. Odveďte chána príde, ale chán, veď to čo je za meno? Nemá byť Jan náhodou. No choď preč, ty debil. Ale, no choďte všetci, lebo... Ale ja nemôžem ísť. Ešte na chána. Look here, Artyom. Complete the mission and get back here quickly. The war is coming and I'll need every ranger at his post. Takže on nám hovorí, že máme ísť za niekým a ja stále neviem kde. A až teraz mi došlo, že mám... It's true that the Dark Ones can sense you. Maybe you could draw it out from hiding so Anna can have a kill shot. But do me a favor. Temný. Don't let the Dark One get into your mind. Hajdi. Or Anna will have two v záhrade. Ale veď dobre, ako ja ich idem hľadať, ale veď ako tu nie je žiadna záhrada, tak uvidíme. A ty čo? Cica. No ale aspoň už keď je za mnou, tak sa mohla už nejako obliecť lepšie však. Come on, Rabbit. Would you let those things into the metro? Let them crawl into our brains so they can use us like animals. Ja to nečítam všetko čítať. Maybe we could meet with them so the children could live on the surface and feed off the radiation. Shit. You don't shake hands with the devil. Vlak. No ale ty kokos, ako zatiaľ sa mi to, ako tá hra sa mi veľmi páči, ale že veľmi tak uvidíme, ako to bude ďalej. No a ja budem teraz ako rušnovodič, alebo čo budem? Vyrazíme. Jaj, to ona šoferuje? Nie. Takže je tu tma a my teraz ideme do tej záhrady asi. Všetko sa nám načíta a ideme do minulosti. Je to asi rok, a som stál na vrchu, ktorý neviem, že ja sledoval, jak na botanickou záhradou dopadajú rakety a jak sa vše živie mení na popel. Jak železo a sklo tečo po zemi, ako hosti si ruha, peklo nemohlo nikdy prežiť a všesto tam chán naša jednoho temného. Mým úkolem je vyhľadať ho a zničiť dokonči, to som začal. Takže vlastne my sme išli do tej záhrady, videli sme tam, ako sa železo a sklo lialo ako sirup a ideme dokončiť misiu. Dík, máme zbraň. Moment, M-ko. Dobre, ja tak zapalím si ešte, aby som aj niečo videl, áno, alebo netreba, lebo veď aj tady sme vo vlaku, ale zaujímavé, že ten vlak ide sám, ako to je možné, sakra, to je asi trošku nereálne, ale to nevadí. Alebo je to tak, že oni ho iba naštartovali a on ide akože na rovnú obeh, asi, ale nie, lebo sú tu aj otáčky, tak zatáčky, tak ako to je, sakra, no vysvetlí mi to niekto, nevadí. No a ešte som vám ani nepovedal, ako sa bude volať môj channel, takže budem sa volať DUDU Movie TV. A takže budem sa volať, budem sa volať DUDU Movie TV. A ideme ďalej, no uvidíme, čo to bude. At the
the Dark One's nest. That's a good sign, Rabbit. Maybe we'll have luck with this mission too. Takže ideme teraz, ideme do neznáma. No, otvor dvere, ty debil. Power's working. Open the gate. I'll cover the passage. Ečko. Otvoríme dvere a ešte vám chcem oznámiť, že túto hru som ešte v živote nehral, takže takže aby ste vedeli, áno, akože neviem vôbec, aký je dej a tak. Takže je tu iba čisto, tak ideme ďalej. Otvoríme dvere. A ty, čo sa teleportuješ ku mne? Dneska. Tak. Napravo. Niečo je vyplašilo. Dávaj si. Bože, to čo je? Sakra. Sakra, videli ste to? No ale veď, to je aj taká hra, akoby že ačná, aj scary hra, ako taká, že strašidelná, lebo, ale uvidíme, ako mi to bude ísť. No choď hore. Masku. Dáme si masku na hlavu. A ideme hore, no. Choď, no ten zadok. No choď hore. Túru, túru. Na. Festa mi čumí na zadek. Ale, ale poviete mi, ako to ona vie, že ja som jej pozeral na zadok? Skade to vieš? No, ale, ako nemáš sa ani, nemáš sa s čím ani chváliť. No tak, otvoríme to. No, otvor to. Jo. Aký sme my svalnáč? Ideme ďalej. Svetlo som si už aj vypol. Dávam shift a nebeží, takže asi sa tu bežať nedá. A ideme ku hlavnému vchodu. A ja by som mal byť voči tomu, a čo tu prebehlo. Kde mám ísť? Aha, takže s G-čkom si ja tú masku akoby utriem, čo je super, super. A neboj sa, ja si k tomu budeš mi sám, ja sa o to postarám. No tak díky, hej, no tak ja idem sám a ty tu budeš iba, nie, aj ona ide niekde, ale ja kde mám ísť hore s tebou? Asi nie, dobre, ideme preč. A už mi ide aj behanie, super. Kto by nevedel, takže beha sa so shiftom, utrí si masku. Sem na pozici vidím, kde. Kde si ty štietka? Nevadí, dobre. Ideme ďalej. On sa dusí z niečoho. Aha. Už mu je dobre, okej. Už som... Ja som mu dal ako tú masku, lebo tu je asi nejaký... Ty kokos! Ja som sa dostal. Dosraný som. Bože, to čo na mňa vyskočilo? Kúrnik. Poď preč. Hlavička. Ja nemám naboje, Ale to, oni sa zabijajú akože... Navzájom asi. Je veľa! Je tu mŕte. Mením zásobník, no mení. Nabíjam. Dobre, čo veď ty mi všetko hovorí, že čo ona robí? Ja sa tu bojím byť normálne, ty kokos. Čo to je toto? Dobre, ale hra sa mi páči. Sakra, veci to daj na hlavu. No a ja mám ísť akože dole, no asi áno. Nabíjam. Čo to je? Ale prečo som zobral? Čo to je? Oboj. No, neviem. Som na pozícii, vidím ti tam.
Stisknem G si otrieť masku. To je divný, čo mám takový ešte. No ako, ideme ešte raz, lebo ako bol tam asi nejaký fail, čo ma zabil. A ja stále neviem, čo to bolo. Ani to nechcem vedieť, takže ideme ďalej. No, poď som, potvorka. Dík, ale vás tu je veľa. No. Dovidopo. Dobrá. Nabíjam, okej. Okay. Ale ja mám... Think. Dobre, tak ako sorry, že som bol ja teraz asi ticho, ale som sa zamyslel a zase ma niečo... Ja ťa vidím. Takže, ak budem ja možno, že v Let's Playoch menšiu dobu akože potichy, tak to bude asi tým, že som sa nad niečím zamyslel. Alebo proste, neviem, takže ideme hore, ak sa dá. Nedá sa, ale veď ja ich chcem zabiť, týchto, čo išli po mne. Alebo kde mám ísť, no. Ideme sem zase a ako uvidíme, čo bude ďalej. No bež, chan, či... Hej, čo to... Moment, čo tu je Ečko a čo s tým ja môžem urobiť? E? 11, 12, ale čo to bolo? Neviem, ani to neriešim, ideme ďalej. Bum. Sak, sakra, tu sa niečo ale myklo, asi, no nebol som si istý, takže prepáčte, ak som sa mýlil. Dlhá je, veľmi rýchle. Kde mám ísť, sak? Ja som skoro spadol. Kde mám ísť? Bež, alebo ja neviem. No tak, očividne sme mali ísť asi sem. To. Aha. Takže s tečkom si vymeníme mi tento filter v maske. A ja stále neviem, že keď idem dole, takže či ma to zabije, alebo nie. Čo myslíte? Áno, ideme hore. Bež. Sakra! Šipky a nože po výstrelu nebo hození zmizí, môže zebrať znovu a použiť. Takže ideme zas a... Tam je nejaký malý... Dobre, uložilo mi to aspoň, že niekde, ale... Ja nemám tu ani ten... Ani... No, mám tu ja aj kompas. Ktorý mi ukazuje, že mám ísť sem. Niekde sem. Ale ja stále neviem kam. Čiže je to fail. Moment, lebo... Ak pôjdem ja dole, tak sa očividne... zabijem. Na auto sa vyskočiť nedá. Zbraň... ...sa mení takto. No... Sorry ľudia, ale ja fakt stále neviem, kde mám ísť. Vyskoč tam, ty debil. Fuj, to je humus. Fail. Takže, ja to tu teraz asi ukončím a... Na budúce sa uvidíme v ďalšej epizódke a ja tu samozrejme aj zistím, že kde máme ísť alebo čo. Takže, ešte vám chcem oznámiť, že ja budem robiť možno, že let's play, ale bude to skôr asi takýto, ako som ja už hovoril, že gameplay. Ak sa pýtate, aký je medzi tým jasný rozdiel, takže je to taký, že let's play je v tom, že sa ma, akože by sa mala hra hrať úplne od začiatku až do konca a malo by sa ukazovať, ako sa to má hrať správne a profesionálne. A tento gameplay, to znamená, že je to iba nejaký, ako by som to povedal, je to časť z tejto hry a
tak, no, že je to chyba časť z hry, ale budem to robiť samozrejme tak. Budem robiť samozrejme iba tieto gameplaye, ale tak, že napríklad, že táto hra sa mi veľmi akože páči, ja tak budem ju hrať celú, ale dajme tomu, že stiahnem si, ja neviem, alebo že si zakúpim, neviem, dajme tomu Mafiu 2, áno, bude sa mi to, ako bude ma to baviť, chyba dajme tomu, že chyba po tú misiu, ja neviem, takto, že by som si stiahol Mafiu 2, ako bavilo ma to chyba trochu, a tak by som to mohol hneď ukončiť, ako aj tú sériu, a proste, že by som sa mohol na to vykašľať. Takže o tom je aj tento aj gameplay. Ja takže budem robiť hry, chyba, ktoré ma bavia, a to tak, že ja si ju kúpim alebo stiahnem, ukážem vám, o čom je. Ak sa mi bude ona páčiť, ja tak ju budem robiť celú, ak nie, tak budem robiť z nej iba maličký kus. Takže, ak sa vám to páčilo, tak dávajte lajky a samozrejme, ak si to vy aj prajete, že aj ja vydám video, a ak by sa vám ono hneď ukázalo, že som ho vydal, tak dajte odber. No a čo ešte dodať, takže vidíme sa v tej inej epizóde v budúcej, takže ahoj.